FTP je vlastne spôsob, ako pracovať so vzdialenými súbormi na serveri, konkrétne na webovom serveri, kde máte umiestnenú svoju webovú stránku. Takže sme naspäť v administrácii WebSupport, v control paneli. Takže na to, aby som sa vedel pripojiť na FTP účet, si ho potrebujem najskôr vytvoriť. Takže pôjdem do časti FTP účty a tu si nejaký vytvorím. Tých účtov tu môžem mať vytvorené koľko chcem, nie je to nejako obmedzované. Odporúčam vždy vytvárať samostatné FTP účty podľa potreby, na čo majú byť používané. Ak potrebujete dať niekomu prístup na svoje FTP, nejakému programátorovi, niekomu, kto sa stará o vašu stránku, nikdy mu nedávajte svoj vlastný FTP účet. Vždy mu vytvorte jeho FTP účet, aby v prípade, že ho už nebude potrebovať ďalej, tak ho stačí zmazať. Nemusíte potom meniť na ňom heslo. Taktiež v prípade, že niečo sa tam stane, tak v logoch viete dohľadať, že ktorý FTP účet to spôsobil. Či to spôsobil váš, alebo účet toho programátora, komu ste ten FTP prístup dávali. Takže kvôli bezpečnosti vždy odporúčam vytvárať FTP účet samostatný a len s takými oprávneniami, aké potrebuje. Ak ten daný programátor napríklad nepotrebuje prístup ku celej zložke, ku všetkým súborom, tak mu dajte prístup len do tej zložky, do ktorej potrebuje mať ten prístup, aby to bolo trošku zabezpečené. Takže keď som si dal vytvoriť nový FTP účet, tak sa ma pýta tu na nejaké informácie, ktoré je potrebné vyplniť. Ako prvé sa ma pýta adresár, do ktorého chcem, aby bol prístup cez ten účet zriadený. Keď je tu táto lomka, to znamená, že sa jedná o prístup do komplet celého webového priestoru danej stránky. Keby som chcel povoliť prístup len pre nejakú konkrétnu zložku, konkrétny adresár, tak si ju vyberiem zo zoznamu a nastavím prístup len do tejto zložky. To znamená, že do všetkých zložiek, ktoré sú vyššie v úrovniach, tak sa tam nebude vedieť dostať. Vytvorím si užívateľské meno, ktorým sa tam budem prihlasovať. Takže to si môžem vymyslieť podľa ľubovole, takže napríklad dám lubomír.vpz.sk. To vpz.sk je tam automaticky určuje vlastne názov domeny, na ktoré ten účet vytváram. A vytvorím si nejaké heslo, môžem si nechať vygenerovať náhodné, alebo tak, aby splňal požiadavky, si vytvorím vlastné. Takže toto náhodné si teraz skopírujem do schránky, aby som ho mal uložené a vytvorím FTP účet. Dobre, FTP účet mám vytvorený, teraz sa potrebujem na to FTP nejako prihlásiť. Môžem to spraviť viacerými spôsobmi, ako som už hovoril v predchádzajúcom videu. Môžem to spraviť možno najjednoduchšie cez nejakého webového FTP klienta, cez web FTP, ktoré hostingové spoločnosti poskytujú. Nie všetky síce, ale väčšinou áno. Takže konkrétne vo WebSupporte to je na adrese webftp.websupport.sk, kde zadáte prístupové údaje a môžete s tými súbormi adresármi na tom hostingu pracovať. Takže užívateľské meno tam bolo, som si vytvoril lubomir.vpz.sk, heslo to mám možné v schránke a ešte som zabudol na host, takže host je vlastne názov domeny vpz.sk. Keď sa tam teraz prihlásim, tak vidím adresárovú štruktúru toho môjho webového priestoru. Nedostanem sa teda ku iným webom na danom serveri, dostanem sa len ku tomu môjmu jednému konkrétnemu webu. Takže tu je názov toho webu, keď si to otvorím, tak vidím zložky, ktoré tam už sú predvytvorené, takže zložka logs obsahuje prístupové logy a chybové logy danej stránky, takže access log, tam sú zaznamenané všetky prístupy, všetky ľudí, ktorí si otvárali tú danú webovú stránku, je tam zaznamenané, z akého prehľadača ju navštívili, o ktorom čase, z akej IP adresy,
aké stránky otvárali, všetky prístupy. Tuto error log sú zase zaznamenané všetky chyby, ktoré sa na danej webovej stránke vyskytli, takže v prípade, že vám niečo na stránke nefunguje, tak ako prvé by som sa pozrel tu do tohto súboru error log, či tam nie je nejaká chyba zaznamenaná a podľa toho sa dá potom ten problém skôr riešiť. Či to je už problém na hostingu, alebo je to problém v nejakom skripte, alebo niečom, ale podľa toho sa viete vypatrať skôr, že čo sa tam vlastne deje, že kvôli čomu tam tie chyby vznikajú. Adresár sub, tu sú umiestnené jednotlivé subdomény, ktoré na tej vašej stránke webovej využívate. V predchádzajúcej lekcii som vytvoril subdoménu blog, tak preto tu vznikol adresár blog. Keby som tam chcel vytvoriť teraz ďalšiu subdoménu, tak stačí, keď kliknem pravým tlačítkom a dám new folder a bude to subdoména napríklad shop. Takže tým pádom mi vznikla subdoména, ktorá bude v tvare shop.vpz.sk. Keďže tam ale žiadne súbory ešte nemám nahraté, tak mi vypíše teraz, že forbidden, že prístup je zakázaný, ale to len kvôli tomu, že som tam ešte nenahral žiadne súbory. Keby som tu teraz vytvoril súbor index.html a do ňoho napísal nejaký text, uložil, tak teraz keď to obnovím, tak už sa mi to tam vypíše. Skrátka, pri webových službách funguje to tak, že pokiaľ je v danom adresári nejaký spúšťací súbor, čo väčšinou a štandardne je to tak nastavené, sú súbory, ktoré sa volajú index.html, index.php, tak potom webový prehľadač otvorí pri otvorení danej stránky práve tento súbor. Je to vlastne to isté, ako keby som tu do adresného riadku ešte napísal index.html. Ale nemusím to tam písať, lebo webový server je nakonfigurovaný tak, že automaticky hľadá v danom adresári, či sa nachádza aj nejaký spúšťací súbor index.html alebo index.php. Keď pôjdem teda vyššie a vrátim sa do hlavného adresára, tak je tu potom adresár web, ktorý je vlastne adresár, do ktorého treba umiestniť webovú stránku danej domény. Takže je to vlastne adresár, z ktorého sa načítava táto moja stránka wpz.sk. Teraz sa tu zobrazuje táto informácia, že na tejto doméne zatiaľ nič nie je, ale to len kvôli tomu, že sa tu nachádza tento súbor index.php. Takže keby som ho editoval, tak tu je to vlastne všetko vypísané, na tejto domene nič nie je. Keď ho odtiaľ zmažem, tak mi začne vypisovať, že sa tam nič nenachádza. Takže môžem ho zmazať, môžem použiť práve tlačítko, vymažem ho a teraz keď tú stránku obnovím, tak mi vypíše prístup je zakázaný. Skrátka, čokoľvek potrebujete s tými súbormi adresami robiť, buď využijete tieto ikony, ktoré sú tu dole, alebo najjednoduchšie používať práve tlačidlo a vybrať si z kontextovej ponuky. A túto prácu z FTP cez webový prístup ale moc neodporúčam, je to skôr také núdzové riešenie, keď nemáte žiadny iný program niekde nainštalovaný a potrebujete z FTP pracovať. Osobne skôr odporúčam využívať nejaký špecializovaný program na túto prácu. Ja osobne používam na Total Commander, ktorý využívam nielen na prácu so súbormi na FTP, ale aj so súbormi lokálne v počítači. Takže mám tu dve okná, teraz aktuálne v obidvoch častiach, vľavo a aj vpravo mám zobrazený lokálny disk D, adresár download, adresár WP pre začiatočníkov. Keď sa chcem pripojiť na FTP, tak kliknem na túto ikonu, vytvoriť nové spojenie, vypnem, že anonymné pripojenie nechcem, lebo tam potrebujem zadať užívateľské meno a heslo, napíšem host, to je vlastne názov domény, vpz.sk, píšem užívateľské meno, to je lubomír.vpz.sk
fz.sk a napíšem tam heslo, to mám vlastne schránke umiestnené, takže tam len OK. Keď sa ma tam pripojí, tak opäť vidím tú istú adresárovú štruktúru, ako som videl, keď som bol pripojený cez WebFTP, takže je to isté, len je to možno tá práca je o mnoho jednoduchšia. Takže keď sa dostanem naspäť do adresára web, môžem tam nahrať súbor nejaký, môžem ho tam nahrať tak, že ho chytím myšou a pretiahnem na server. Vlastne teraz v ľavej časti vidím lokálny disk D môj, ktorý mám priamo v počítači, a vpravo vidím prístup cez FTP na adresár na servery, kde je umiestnená moja webová stránka. Takže sú to presne také isté súbory, ako máte lokálne počítači, presne takisto s nimi pracujete, len pracujete s nimi cez internet, cez vzdialený prístup. Takže teraz, keď som tu nahral index.html a už vieme, že index.html je spúšťací súbor, tak keď ho otvorím, tak mi vypíše. Teda keď obnovím tú stránku wpz.sk, tak mi vypíše ahoj svet. Lebo práve ten súbor, keby som si ho pozrel, ako vyzerá, tak je tam len ahoj svet. Nič iné tam nie je v ňom. Keby som ho premenoval na nejaký iný názov, tak teraz sa mi stránka nezobrazí. Nezobrazí sa, lebo webový server nenašiel žiadny spúšťací súbor. Musí tu byť nejaký spúšťací súbor, ktorý je index.html, index.html alebo index.php. Keby som ale zobral názov toho súboru a vložil ho sem do adresného riadku natvrdo, tak vtedy sa mi zobrazí. Lebo vtedy som konkrétne povedal, že ktorý súbor sa mi má zobraziť. Že sa má zobraziť tento df.html. Pokiaľ to tam nie je, tak webový prehľadač hľadá nejaký spúšťací súbor. To, že aké súbory sú spúšťacie, tak to sa dá nastaviť tuto, keď pôjdem do web. A tu mám potom Apache nastavenia. Tak tu je nastavený zoznam všetkých spúšťacích súborov. Takže spúšťacie súbory sú index.php, index.php5, index.html, index.html alebo default.html, default.html. Keby som chcel, aby bol spúšťací súbor práve ten, ktorý som tu mal, to df.html, tak ho tu napíšem do tohto zoznamu a potom ho už nemusím písať do adresného riadku, automaticky keď prehľadať zistí, že sa tam ten súbor nachádza, tak otvorí práve ten. Tie súbory hľadá v tom poradí, v akom sú umiestnené sem, v tomto zozname. Takže ako prvý hľadá index.php. Ak ho nenájde, hľadá index PHP 5. Ak ani ten nenájde, hľadá index.html. A tak až do konca pokračuje. Ale toto sú také štandardné súbory, ktoré sa predvolene používajú. Takže v rámci možností sa to tak snažte vy potom používať, že nebudete ako štartovací súbor nastavovať, neviem aký, df.html, ale vždy to bude index.html alebo html. Keď tento súbor potrebujem teraz vymazať, takže buď stlačím na klávesnici delete, alebo stlačím F8, alebo kliknem tu na túto ikonu F8, delete a súbor sa vymaže. Ako som už povedal, je to presne to isté ako práca so súbormi lokálne, tak takisto pracujete so súbormi vzdialene na serveri, kde je umiestnená vaša webová stránka.